Pekný zvyšok nedele a ešte krajší pondelok. Dobrý večer, vítajte pri predpovedi. Francúzske voľby sú vo finále, druhé kolo rozhodne, kto sa stane 25. prezidentom. Sledujete správy RTVS, špeciálne dnes k francúzskym voľbám. Dobrý večer. Francúzsko čaká na meno nového prezidenta republiky. O miesto v Elizejskom paláci súperia Emmanuel Macron a Marine Le Penová. Strana Smer chce zrýchliť rast minimálnej mzdy. Podľa opozície to môže priniesť problémy. V nemeckom Hanoveri polícia evakuovala 10 000 ľudí. Pyrotechnici odstraňujú bomby z druhej svetovej vojny. Francúzsko si ešte hodinu bude voliť prezidenta. Rozhodujúce druhé kolo prezidentskej voľby vyniesie do prvé správy, živé vstupy a komentáre nájdete ešte dnes večer v krátkom súhrne po prvej tretine hokeja a potom aj v mimoriadnych správach o 23:15. A takisto zajtra ráno o 8:25 minúte a o 11:30 minúte všetky správy vysielame na jednotke. Želáme ešte pekný večer. Dovidenia.